Čaute ľudia, vítam u ďalšieho videa a zdraví vás zdeformovaný tiger. Presne tak, no takže dneska sa chcem vyjadriť k tomu, že prečo nevychádzajú videá, 2 týždne nevyšlo video. No, ja vám to takto poviem, nechcelo sa mi nejaké dni, ale poviem vám, že čo som to chcel. Mal som na pláne, teraz neviem proste, kedy som písal do komunity, kedy má výsť video, proste som to písal a tak vyšlo, no. Ale bude to vlastne, že kedy budú vychádzať videá a mali by vychádzať každý víkend, ale tým pádom, že ja idem na dovolenku na budúci týždeň v stredu a takže asi nevyjde video a budem mať teraz narodeniny za pár dní, takže možno urobím video z toho a to už budem oslavovať na dovolenke narodeniny, takže tak, no. A ináč, zase, jak sa máte? Dlho som sa k vám neprihovoril. Mám na to dôvody. Dôvody sú, že chodil som sa kúpať, aj dneska som bol a dneska len tak som stihol natočiť video. A určite na Instagrame budú fotky a videá z dovolenky. Alebo dám aj na komunitu pre tých ľudí, ktorí nemajú TikTok alebo Instagram. Takže len to som vám chcel povedať, ale kľudne ešte sa môžeme pobaviť, lebo ja toto chcem dokončiť. Teraz som sa sem bugol a som strašne zdeformovaný. Ináč ľudia, mám nový skin. Díky Medúske a Danečkovi. Danečkovi asi najviac, pretože on mi dodal tie robuxy, len že ja som chcel takú vec, také prekvapenie pre vás, že by som si kúpil masku tigerovú konečne, že by som bol tiger. Ale ten typek vtedy to zdražil, keď som dostal tie robuxy. Presne v ten deň to zdražil. A ja som si povedal, kamo, ja musím mať také nešťastie. Tak som si kúpil túto slovenskú vlaječku. Takže tak. Ale teraz od Medúsky, ja vám porozprávam, jak som vyhral tých, no nevyhral som 100 robuxov, akože vyhral som 100 robuxov, ale nedošlo mi. No takže, počúvajte. Bol proste normálny deň a Medúska začal streamovať súťaž o 100 robuxov. Mohol by som vyhrať proste, why not? Lebo ja zvyknem vyhrávať nejaké súťaže, ale fakt niekedy ja mám takú smolu. A teraz mám strašnú smolu v Pet Simulátore, alebo proste hoci kde. No a vyhral som tých 100 robuxov len za to, že som povedal vtip. Ináč ten Medúska to video má na kanáli a strašne sa mi to laguje. Nie že seká, ale laguje. Chápete? Čumte, jak bežím, ja som strašne zdeformovaný. To je podľa mňa určite kvôli tej vlajke, ale není. Ale kúkajte, jak pomaly chodím. Ja idem do Race Worldu. Takže to som k tomu vám chcel povedať. Videa by mali výjsť tento víkend. By malo výjsť video a keď nevyjde, no tak až na budúci týždeň. A keď ani na budúci týždeň, tak si to užívam na dovolenke. Teda čo? Takže tak. Ideme teraz rejsovať. Fúr som zdeformovaný, ja to serem. Len ja som chcel dneska vydať normálne videjko, ale chcel som sa vám prihovoriť, lebo Václav není doma, on je na chate. Alebo kde je, neviem, lebo trochu som ho nepochopil, ale OK. Teraz neviem, čo som spravil. Neviem, kam som vyletel. No, som tu, no super. Neviem, prečo som takýto divný.
Takto sa pretáčam. OK, v pohode, v poriadku. A fakt teraz je také obdobie, ktoré sa mi nechce vôbec točiť videá. Neviem prečo, ale asi prejdem na shorty. Akože nie, že celkovo na shorty prejdem, ale že začnú vychádzať shorty napríklad z mojich videí zo strižky, alebo nejaké proste otázky, alebo čo ja viem, jak bolo na mojom starom kanáli, kto si to pamätá, alebo keď mám nových fanúšikov, no tak tí si to určite nepamätajú. A takže tak. Dobre, tak ľudia, vidíme sa na budúci týždeň, alebo cez víkend. Hej, ľudia, tak to vám poviem. Teraz vám sľubujem. Keď cez víkend nevyjde video, 100% vyjde na budúci týždeň. Prepáčte, že som takýto, keď to je počuť na videu, som zachrypnutý, ako keby, ale proste nič mi není, len ja som sa dneska tak potopil do vody, že mi tak voda natiekla, že ešte ju mám doteraz v nose. Ok, tak čaute.